Tak, Onurko, toto je môj štáb. Dobrý deň, Agenora. Jako bych som ich už niekde videl. Vážne? No, ale napríklad tam ten sympatický chorec, ten vyzerá jak ten recepčný. Sú to všetko profíci. Ja by som za materiami nerobil. Chceš kávu? Turka si dá. Runner, donese kávu. Tu si sadne, Onurko. Tu si sadne. Sadne, počujte. A nemohol by v tom filme si zahrať aj tuto môj kolega? Čo? Nech som to zadarmo. Dobre, dobre, áno, áno. Postavte ho tam dozadu, nech netrčí v zábere. Dobre, tak vážení, začneme. Ako všetci vieme, točíme scénu, kde hotel napadnú ufoni. Je to niečo ako Star Wars a Votrelec dokopy, ale lepšie. A kde je? Ten tanier, čo letí. Ale to sa dorobí potom v postprodukcii, vieš. CGI. Dnes sa všetko točí na zelenom plátne. Ha? A kde je zelené plátno? No, tak však aj to sa dorobí v CGI. Počuj, technika brutálne pokročila. Dobre, ale už dosť rečí, začneme, nie? Času, peniaze. Poďme. Pán kameramán, záber mi zakomponujte na ľavú kantňu. Ako ja? Hej, nečítali ste storyboard? Dobre, je bežný deň v hoteli, všetci sa tvária akože nič. Kamera? Zvuk! Klapka! Akcia! Čo mám robiť? Budem vám hovoriť, nebojte sa. Akože sa rozprávate, ale nevydávajte zvuk. To si potom zvukár namixuje v strižni. Dobre? Teraz počujete hluk. Roztrasie sa celý hotel. Začnite sa triasť. A teraz zakričíte, čo sa deje? Čo sa deje? Ale nie všetci naraz. Nie všetci naraz! Vy, zakričte o pomoc. Pomoc, topím sa! Dobre, áno, dobre. Vodu tam dodáme potom v postprodukcii. Dobre, výborné, berieme. A teraz sa otrasy zväčšujú. Viac! Ešte viac! Ešte! A stenajte a kričte o pomoc! Pomoc! Ostala hlista, baby! Výborne! A teraz príde ufoň! Vysajte im mozgy! Čerstvé mesko! A teraz, Bambi, choď tam a zakrič. Nikdy ma nedostanete, vy prekliaté kreatúry. Nikdy ma nedostanete, vy prekliaté karikatúry! A stop! Výborné! Máme! Tak, čo hovoríš, Onurko? To je umenie, čo? No, tak aká som bola? Výborná. A dobre som to povedala? To sa predabuje. Freddy, ja ti poviem pravda, nevaj, ale bolo to také amatérsky. Tovo? Tak nie, ja neviem, ale čo tam ten zelený šmolko robí? Ale veď to je iba kvôli hercom, aby mali predstavu. Veď príšera bude digitálna predsa. Bolo to presvedčivé, výborné. Kalto by predsa v amatérskom filme nehral. Dobre, tak mi ukáž ešte jedna scéna s Kaldo. Dobre, ukážem, ale potom ma už necháš v pokoji točiť. Umelec nedokáže tvoriť pod takýmto tlakom. Pozri, máš moje čestné slovo. Ukáž mi ešte jedna scéna s Kaldo a ja odídem preč. Čo mám s tebou robiť?